Dnes máme ďalšie pokračovanie nášho cyklu Dňa otvorených dverí. Je to vlastne hlavne kvôli našim prváčikom a budúcim prvákom a respektíve na to, aby široká verejnosť, pani učiteľe a učiteľky z iných škôl, pani riaditeľky z materských škôlok, aby trošku videli, ako to funguje, ako funguje nové kurikulum, aby videli aj rodičia, že sa toho nemusia báť a že naozaj to vyučovanie je nie len o tom, že prídu žiaci do triedy, posadajú do lavíc a fungujú, ale trošku ináč začínajú tými rannými kruhmi s priateľskou atmosférou. Dnešný deň má názov Vidím, cítim, počujem. Je to súvis aj s prebraným učivom, ktorý mali. Je to tematicky zamerané, je to také blokové vyučovanie v priebehu celého dňa. Môžu vidieť rôzne aktivitky, akým spôsobom sa dajú učiť zmysly, zmyslové vnímanie a naučia sa nielen deti, ale asi aj dospelí si zopakujú to, čo niekedy sa učili, takže je to veľmi zaujímavá časť. Pokračovanie tohto je aj v piatok, kde sa žiaci toho prvého ročníka, respektíve tých tried, v ktorom máme to nové kurikulum, sa zúčastnia aj tematicky zamerané exkurzie v rámci tematického týždňa a bude to exkurzia do Múzea špeciálnej pedagogiky, respektíve Slovenského ústavu v rámci Levoče. Takže je to také spestrenie, to, čo preberajú, vidia potom aj v realite, ako funguje a veríme všetci, že si z toho asi aj viaci odnesú, ako keď im to vyložia len učitelia a len budú pasívne príjmať. Je to iné, vyskúšajú si a zapoja do toho viac zmyslov. Tí, ktorí ste nestihli ten prvý, druhý deň otvorených dverí, toho 10., 10., 11., 11., tak ešte máme jeden, to je 12.12. a tam ten tematický deň je zameraný znova na to prebrané učivo, ktoré budú mať a má to názov Kráľovstvo sveta. Ja vám neprezradím, príďte sa na nás pozrieť.